Naozaj nejdeme nevhod? Vyzeráš, ako by si išla von. Raté. Ale nie, čo si. Irguš, ahoj. Zvládneš byť na okamih sama? Takže pre teba som iba nejaký pubertálny lúzer, áno? Zabudla si, že Juraj má bohatú mamu? Potrebujem Monike niečo dokázať. Toto sa mi nepáči. To, čo sa stalo v tom hoteli, sa nemôže opakovať. Musíme to nechať tak, Eva. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.